Čaute. Všetci dobre vieme, aký je momentálny problém s koronavírusom v celej Európe. Preto som sa rozhodol pre vás narýchlo natočiť toto video. Mali sme už dlhšie plánovanú dovolenku na Slovensku. Predtým, než začnete písať komentáre, že sme mali ostať tam, kde sme boli a že sme nemali cestovať, chcem vám povedať jednu vec. V čase, keď sme cestovali na Slovensko, bol u nás jeden prípad korony a tu na vo Švajčiarsku ich bolo tiež len zopár. Je neuveriteľné, ako sa to za tých pár dní všetko zvrtlo, že momentálne na Slovensku je všetko pozatvárané, školy sú zatvorené, neučí sa a najlepšie, čo môžete spraviť, je byť doma. V tomto všetkom musíme my vycestovať zo Slovenska naspäť do Švajčiarska. Volali sme našim šéfom, našim zamestnávateľom, napríklad ja. Bolo to v piatok večer, no a teda pýtal som sa, vravím mu, že ako to je s tou koronou vo Švajci. U nás je 40, u vás je 1300, ako pracujeme normálne, alebo tak. A môj šéf mi sa zasmial, a že jasné, kamión máš naložený, v pondelok ideš do roboty. Takže takto vyzerá, že oni to vo Švajčiarsku berú, že absolútne sa nič nedeje. Dnes v noci budeme cestovať cez 4 štáty a tak sa spoločne pozrieme, ako to vyzerá na hraniciach. Ako to vyzerá na cestách, že či ľudia veľa cestujú, alebo sedia doma. A potom zajtra ráno, keď docestujeme domov, pozrieme sa, ako to tak všeobecne vyzerá vo Švajčiarsku. Tak poďme na to. Teraz momentálne sa nachádzame pri Trnave. Ideme už smerom na Bratislavu. Tu nám môžete vidieť diaľničnú križovatku. Zdá sa, že Slováci to celkom berú vážne. Ideme po diaľnici asi 100 km a stretli sme tak maximálne 10 aut. Ide to zatiaľ v pohodičke. Preskočíme do Bratislavy. Máme celkom málo nafty, tak pojeme tankovať. Uvidíme, aké to bude na benzínke, že či predavačky si berú rúška a celkovo, ako je situácia v hlavnom meste. Ujo mal rúško, takže vidno, že sa chráňa. Keby ja robím na benzínke, asi by som... Určite by som mal rúško. No, uvidíme, ako na tom bude hranica. Tak sme na Jerovciach. Vidíte, že policajti tam stoja. Hranica, celkom veľká kolóna. My ideme vonku a uvidíme, že či nám budú Rakúšania niečo rozprávať, alebo či bude nejaký problém prejsť. Ale tak, viac na Slovensko je takto poriešený momentálne. No a takto vyzerá rakúska strana. 50-ka, nikoho nikde. Koniec 50-ky, sme v Rakúsku. Ani živej nohy. Sme vo Viedni, všetko ide v pohode, akurát ide sanitka okolo. Ináč všimli sme si na hranici, že fakt niektoré auta otáčali. Videli sme nejaké anglické špezetky, aj srbské. Takže asi vážne robia to, čo povedali, že tých, čo nemajú trvalý pobyt na Slovensku, budú otáčať na hranici. Ideme ďalej, ešte máme pred sebou dobrých 900 km. Uvidíme, aké to bude. A hlavne uvidíme, ako to bude vo Švajčiarsku, keďže ideme z krajiny, kde je okolo 40 nakazených, do krajiny, kde ich je vyše 1300. Necháme sa prekvapiť. Krátka 5-minútová pauza v Rakúsku. Ešte máme 730 km. Mám tu na Rakúsku ešte jednu zastávku pri Linci. Jeden chalanisko si objednal mikinu aj šiltovku.
a sme sa dohodli, že si ju zoberie osobne. Tak ešte toto vybavíme a pôjdeme na nemeckú hranicu a dúfam, že to bude v pohode. Ináč s týmito ešpezetkami chodiť v posledných dňoch po Slovensku, pozerajú na vás, ako keby ste boli vrah. Fakt. Ale čo narobíme? Treba sa mať na pozore. Ale to za chvíľu všetko prejde. Poďme ďalej. Akurát prichádzame k nemeckej hranici. Tu nás sú vždy kontroly. A tak uvidíme, ako to bude teraz. Určite, keď nás policajti zastavia, tak to nebudem kamerovať nemeckého policajta. Pozrite sa. 30-ku. A takto tam stoja a kontrolujú. Môžete ich vpredu vidieť. Si to tu položím na chvíľočku. Všetko OK. Nikto nič nechcel. Tu nám majú stan, kde kontrolujú. Môžete vidieť tam tu ľudí sedieť. No a my môžeme ísť ďalej. Sme v Nemecku. Hurá. Prichádzame k švajčiarskej hranici. Tak pred chvíľou ste mohli vidieť, ako to vyzerá na hranici v štáte, kde je 40 nakazených. A teraz prichádzame do štátu, kde ich je vyše 1300. A radšej chodím cez také menšie hranice. Aspoň je menšia šanca, že nám prehľadajú veci. Nie, že by mali niečo nájsť, ale do našho kufra by už asi ani fľaška s vodou nevošla. Nechce sa mi to všetko vyťahovať. Tak preto ideme tadiaľto. Tak uvidíme. Nič. To je nezodpovednosť štátu. Takže tak. Prázdno. Hranica otvorená. Ako, nie, že by som chcel, že by tu niekto bol, ale v tejto situácii by tu mohol niekto byť. A mal tu niekto byť. Takže tak, koľko ešte? 180 km domov. Máme 7:15, ja som si už aj pospal hodinku. Tak to už nejako dotiahneme. Tak sme už došli domov, všetko je v pohode. Ja sa vám ospravedlňujem, že toto video je také ležerné, také zaspaté, ale od včera rána som nespal, celú noc som šoferoval do Švajcu.
pozrite sa tam, je hlavná cesta. Auta lietajú, môžete vidieť, za cestou je obchod, Migro. Vlastne Denner. Denner je dnes otvorený. Plné parkovisko, ľudia tu asi nič neriešia. Tak som zvedavý, ako to pôjde ďalej. Zatiaľ som sa dočítal o nejakých opatreniach. Zatvárajú nejaké školy. Hlavne napadnuté je Ticino, dole, na hranici s Talianskom. Tam sú už zatvorené hranice. Ale tu na to vyzerá všetko byť v pohode. Pozeral som si niečo o zákazoch tu na vo Švajčiarsku a dočítal som sa, že sú zakázané akcie, kde by malo byť viac ako 100 ľudí. Tie sú zakázané. A v baroch a reštikách nesmie byť pokope viac ako 50 ľudí. Ale už som čítal aj také príspevky, nejakí Slováci písali, že chlapík má podnik vo Švajci a jednoducho má dve haly a do jednej dá 50 ľudí, do ďalšej dá ďalších 50 ľudí, hej, čiže biznis. Ešte sa v správach píše, že vláda vyčlenila nejakých 10 miliard frankov na pomoc ekonomike, keď sa to tu náhodou všetko pozatvára. Tak uvidíme, čo s nami bude. Ešte jedna taká vec. Na rakúsko-švajčiarskej hranici som šiel tankovať a zobral som si rúško, natankoval som, prišiel som dovnútra a teta sa začala zo mňa smiať. Pozerám na ňu, že čo sa deje. Ona, že čo to mám na ústach. A ja som si urobil srandu, hovorím, chorý som. Zrazu tak zmrzla, že nie, že nie ste chorí. Ja hovorím, že nie som chorý. A na čo to nosíte? Veď to stačí, keď to nosia ľudia nad 80 rokov, oni sú chorí, vám sa nič nestane. Takže, no, aj takto to majú ľudia nastavené. Ale tak niečo na tom pravdy možno je. No, možno sa to všetko len preháňa, ale ja si myslím, že lepšie je byť opatrný. Takže tak, toto bude na dnešné video všetko. Čakajte nový vlog. A majte sa pekne. Čaute.